nepíšu o tých dresoch. Kokos, niekto videl, ako pálime tie dresy? A nie, to nie, našťastie, ale... Dobrý večer. Dobrý večer. Ja som prišiel pre toho malého Špunta. Vítek. Robo Vítek. Ste to vy? Hej. A toto to je... Nie, kamarát, to trčí zápche, tak ma poprosil láskavosť. Aha. Robo Vítek, to je Robo Vítek. Pozerám, že máte môj nový dres. Aký nový dres? To je akože nejaká irónia, alebo... A nie, nie, veď to sa vám celý čas snažím vysvetliť. Robo Vítek bude na majstrovstvách Európy v Paríži hrať s novým číslom 111, chápeš? A vyrobilo sa len 500 dresov v limitovanej sérii. Lenže záhadne zmizli. Odkiaľ máte toto? No, on je totiž to váš veľký fanúšik. Ste u neho na štvrtom mieste za tým Platónom Bzidaným a tým oným Becken toto Bauerom. Robo, Vítek, môžem vám podať ruku? Poviete mi, kde ste ho zohnali? Tá. No tak, ja pôjdem. Ďakujem za pozdraženie mladého muža. Áno, ja vám ho takto dám. Páči sa. Ďakujem. Dovidenia. Dovidenia. Dobo. Počkajte, prosím vás. Toto. Toto bol Robo Vítek?